Dobrý deň, milí priatelia. V rámci našej špeciálnej série videí, v ktorých sa venujem majstrovstvom sveta v Katare vo futbale v roku 2022, som si pre vás pripravil takéto videjko, že koľkými spôsobmi tréner môže vybrať kapitána, alebo inak povedané, koľko možností má tréner na výber kapitána. Dôležitou vecou je pripomenúť to, že na súčasných majstrovstvách sveta v roku 2022 môže tréner nominovať minimálne 23, maximálne 26 hráčov. Čiže 23 až 26 hráčov. Tak dajme tomu, že my si predstavíme, že ten náš tréner ich nominoval naozaj 26. A otázka, môže byť hociaký hráč kapitán? No, tak musí byť samozrejme ten hráč, ktorý nastúpi v tej základnej jedenáske. To je prvá dôležitá vec. A tá druhá, môže to byť brankár, obranca, záložník, útočník? No môže, samozrejme. Takže my nejakým spôsobom sa zameriame na to v rámci výpočtu, že ten hráč, ktorý teda bude vybraný za kapitána, že nastúpi. Ale dajme tomu, že tréner najskôr príde do tej šatne, pozrie sa na všetkých 26, čaute chalani, hej, a teraz ide vyberať kapitána. Koľko kapitánov v takom futbalovom tíme na ihrisku je? No je tam predsa jeden jediný. Hej? Čiže tu máme jedného kapitána. Ja ho takto označím ako že C. Hej? On má potom takú tú pásku na rukáve a podobne. Takže z týchto 26 hráčov, koľkými spôsobmi on môže tohto jedného vybrať? No samozrejme, 26, pretože tu je jasné, že bude ten jeden kapitán a on ho môže predsa vybrať 26 spôsobmi, pretože každý z tých hráčov jednoducho môže byť kapitán. Samozrejme, potom ešte je dôležité, aby ten kapitán aj nastúpil, hej, to je jasné. Ale samozrejme, tréner má naozaj 26 možností na to, akými môže vybrať toho kapitána. Pretože potrebujem obsadiť len jedno miesto. Je len jeden kapitán, ktorý tam bude. A ja ho vyberám z 26 hráčov. Čiže stredoškolák by v tom mohol vidieť možno nejaké kombinácie prvej triedy z 26 prvkov. Pri dodržaní toho, že naozaj tréner nominuje všetkých 26 hráčov a zároveň tam nemá nejaké preferencie, že hen ten je lepší, tak ten má väčšie šance. Nie, každý z nich má rovnakú šancu matematicky. Zároveň ešte teda, prečo je tu toto rozmedzie? Na tých predchádzajúcich majstrovstvách sveta aj majstrovstvách Európy boli, myslím, že nominácie vždy na 23 hráčov, alebo 22, ale myslím, že 23. V súčasnosti na majstrovstvách sveta v Katare sa to rozšírilo na 26 z toho dôvodu, že jednak pandémia covidu a jednak práve taká tá nahustenosť celého programu, pretože viete, že teraz sú tie majstrovstvá sveta v podstate, nazvem to, že v strede sezóny, hej, v novembri, v decembri, vo väčšine prípadov bývali v júni a v júli, to znamená na konci sezóny, takže aby tá záťaž bola pokiaľ možno rozložená medzi viacerých. Takže mám naozaj 26 spôsobov na výber kapitána. A teraz predstav si toho jedného človeka, hej, že ich tam 26 v tej šatni a si tam napríklad ty a chcel by si si zistiť, aká je pravdepodobnosť, že keď tréner náhodne vyberá, takže vyberie práve teba ako kapitána. Koľko máme celkovo možností? Môže vyberať predsa z 26 ľudí. Má vybrať teba. No ty si tam raz, samozrejme. Čiže 1 lomeno 26. A keď to dáme do kalkulačky, 1 deleno 26, tak vieme, že to je 0,38 tisícin. Čiže približne po nejakom zaokrúhlení 3,8%. Toto by bola tvoja šanca, že keď budeš teda sedieť medzi nimi v tej šatni a tréner by náhodne chcel vybrať kapitána, tak je tam šanca 3,8%, že by si to bol práve ty, alebo že by to bol práve ten človek. Jasné, že kapitánom nebude hocikto. Toto je pohľad matematiky. Pohľad trénera je samozrejme taký, že tým kapitánom nebude nejaký úplne že taký ťulko náhradník, hej, ale bude to hráč, ktorý pravdepodobne v každom alebo vo väčšine zápasov nastúpi v základnej zostave. Takže až tak matematicky sa na to možno pozerať nemôžeme. Musíme tam zobrať do úvahy možno nejakú výkonnosť, možno nejaké sympatie, antipatie, to už záleží na samotnom trénerovi a samotnom mužstve. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Tu sme si ukázali, že naozaj, keď sa na to budem pozerať čisto matematicky, tak tréner má 26 možností na to, ako môže vybrať kapitána. A ty, keby si chcel byť, alebo tvoj obľúbený hráč, má šancu približne 4%, že tým kapitánom bude práve on. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudni fúknuť like a odber. A vidíme sa zase na budúce. Ahojte.